Obchodovanie na burze sa v poslednej dobe veľmi výrazne tlačí do popredia ako zaujímavý a atraktívny biznis model. O obchodovaní na burze som už niekoľkokrát hovoril aj na svojom videokanáli. No a dneska sa pozrieme na 5 dôvodov, prečo vlastne začať obchodovať na burze. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované profesionálnemu a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rád porozprávať o dôvodoch, prečo začať obchodovať na burze. Poďme sa pozrieť teda na dôvody, ktoré by vás mali alebo mohli motivovať v tom okamžiku, kedy rozmýšľate, či ísť obchodovať na burzu alebo neísť obchodovať na burzu. Hneď na začiatku ale musím povedať, že obchodovanie na burze je veľmi komplexný alebo široký pojem, do ktorého je možné zaradiť obrovské množstvo konkrétnych alebo parciálnych aktivít. Môžete obchodovať s akciami, môžete obchodovať s komoditami, môžete obchodovať s kryptomenami a tak ďalej a tak ďalej. Čo všetko je možné na burze obchodovať, o tom dneska hovoriť nebudem. Chcem sa len zamerať na také zváženie tých dôvodov, ktoré by nám mohli pomôcť pri tom rozhodovaní, či teda do toho ísť alebo neísť. Takže poďme na dôvod číslo 1. Dôvodom číslo 1, prečo začať obchodovať na burze, je, že to v podstate v dnešnej dobe môže robiť každý. Boli časy, kedy obchodovanie na burze bolo naozaj vyhradené ľuďom alebo inštitúciám, ktoré mali veľký kapitál, ktoré mali možnosť vstúpiť na tú skutočnú fyzickú burzu, tú, ktorú vidíme v rozličných filmoch z Wall Street. V dnešnej dobe našťastie žijeme v dobe technológií, ktoré nám práve umožňujú pracovať alebo vstupovať na burzu aj zo svojho mobilného telefónu, tabletu alebo počítača. To znamená, že tá vstupná latka do toho obchodovania sa naozaj veľmi, veľmi znížila a pokiaľ máte prístup k technológiám, prístup k internetu, prístup k brokerovi a nejaký ten vstupný kapitál, tak v princípe môže na burze obchodovať takmer každý. Samozrejme, to neznamená, a to je veľmi dôležité spomenúť, že takmer každý bude na burze úspešný. V každom prípade je to ale biznis model, ktorý tú latku má nastavenú veľmi nízko a je to aj vidieť na veľkom množstve akoby nových alebo mladých traderov, ktorí práve vstupujú alebo učia sa, ako sa vlastne v tom burzovom prostredí pohybovať. Dôvodom číslo 2 je geografická nezávislosť. Toto je niečo, čo je typické alebo charakteristické pre aj množstvo iných biznis modelov a práve tá geografická nezávislosť, teda to, že vlastne môžete obchodovať takmer z akéhokoľvek miesta na svete, je takisto niečo, čo tento biznis model robí veľmi atraktívnym. Ono totiž klasické štandardné zamestnanie from 9 to 5 znamená, že ste niekde chtiac alebo nechtiac priviazaní. Niekde musíte prísť, musíte tam tráviť nejaký čas. Kdežto na druhú stranu obchodovanie na burze, vďaka tomu, že k nemu potrebujete len telefón, tablet, počítač, pripojenie na internet a pokiaľ to niekde na svete nájdete, tak tam vlastne môžete byť. Tak aj z tohto dôvodu je práve obchodovanie na burze veľmi príťažlivé, veľmi atraktívne, pretože vám skutočne stačia tieto dve veci, mobil, internet, počítač, internet a môžete obchodovať kdekoľvek chcete. Tretím dôvodom je relatívne nízky vstupný kapitál. Samozrejme, máme biznis modely, kde naozaj začínate úplne z nulou alebo takmer z nulou. A potom máme biznis modely, kde nejaký ten biznis kapitál alebo ten finančný kapitál na začiatku potrebujete mať. Ale nehovoríme teraz o rádovo tisíckach alebo desiatkách tisíc eur. Môžeme sa kľudne baviť o jednotkách, desiatkách alebo nižších stovkách eur, ktoré potrebujete na to, aby ste vôbec na burze začali obchodovať. Zase,
Treba povedať, že s tým nižším kapitálom takisto si môžete siahnuť len na akoby určitú výšku toho zisku. To znamená, že pokiaľ máte vstupný kapitál, ktorý môžete obchodovať 10 eur alebo 15 eur, to sú skôr také akoby hračkárske peniaze v úvodzovkách, alebo máte nižšie stovky, možno 100, 200, 300, tak je prirodzené možné s tým začať obchodovať, ale očakávať, že z tohto kapitálu budete do pár mesiacov zarábať tisíce alebo 10 tisíce eur alebo sa stanete milionárom, je minimálne naivné. Takže tá vstupná latka, tá potreba toho minimálneho kapitálu tam je, ale ten kapitál, ktorý potrebujete, je relatívne dostupný takmer pre každého. Štvrtým dôvodom, ktorý častokrát rozhoduje o tom, že ľudia vstúpia do biznis modelu podnikania na burze, je skutočnosť, že, ako sa hovorí, sky is the limit. A je to pravda? Určite áno. Pokiaľ máte dostatočný kapitál, pokiaľ máte dostatočne overenú a funkčnú obchodnú stratégiu, tak čisto teoreticky a matematicky môžeme naozaj povedať, že pri obchodovaní na burze v princípe nemáte žiadny nejaký strop, ktorý vám hovorí o tom, že áno, len túto čiastku týchto peňazí si môžeš dovoliť, môžeš zarobiť a viac už nie. Toto je inak niečo, čo v princípe platí pri akomkoľvek dobre škálovateľnom alebo škálovanom biznise, že sky is the limit, ale veľmi často sa práve v súvislosti s obchodovaním na burze hovorí o tom, že jednoducho naozaj len tá obloha je limit. Ale ako som spomínal, je veľmi dôležité uvedomiť si, že samo od seba to úplne nie je a že sú tam nejaké elementy, ktoré jednoducho s tým súvisia a s ktorými musíte počítať. A to teda predovšetkým, ako som naznačil, výška kapitálu, s ktorým obchodujete a funkčná a efektívna stratégia. No a nakoniec tu máme dôvod číslo 5 a to je taká zaujímavá alebo taká zvláštna vec, nad ktorou som ja uvažoval. Totižto pri štandardných biznisoch, či už je to predaj nejakých produktov alebo služieb, vždy stojí oproti vám nejaký zákazník. Áno, je tam nejaká interakcia, ktorá prebieha medzi vami a tým zákazníkom. Vy niečo predávate, ponúkate a zákazník alebo inštitúcia, to môže byť, nemusí byť fyzická osoba, môže to byť právnická osoba, tak zákazník túto službu alebo produkt kúpi. Pri obchodovaní na burze to tak celkom neplatí. Nestojí proti vám zákazník, nestojí proti vám inštitúcia, ale stojí proti vám trh, ktorý by sme mohli za určitých okolností vnímať ako istého abstraktného zákazníka alebo abstraktnú inštitúciu. Ale myslím si, že vnímate ten rozdiel medzi tým, keď idete niekam do obchodu a niečo si kúpite a tie peniaze buď vy odovzdáte, alebo niekto ich odovzdá vám. Je to konkrétny človek, s ktorým napríklad potom v tom ďalšom biznise súvisí to, že sa musíte od toho zákazníka nejak starať, možno vybavujete reklamáciu, nejaké ďalšie dodatočné požiadavky toho zákazníka na vás v závislosti od toho, čo si od vás kúpil. Pri trhu sa nič také nedeje. To znamená, že pokiaľ vstúpite, nakúpite napríklad akcie alebo vstúpite na forexový trh a získate vďaka svojmu kapitálu a vďaka svojej stratégii nejaký obnos peňazí, tak nie je na druhej strane niekto, komu sa akoby zodpovedáte za ten zárobok, ktoré nie je tam niekto, kto by vám to prišiel reklamovať a tak ďalej. A toto je niečo, napríklad z môjho osobného hľadiska, toto je niečo, čo je pre mňa veľmi, veľmi atraktívne, pretože a to dobre viete, pokiaľ fungujete v nejakom biznise, niečo predávate, máte možno nejaký obchod, nejaký e-shop, ja mám niekoľko e-shopov a musím povedať, že niekedy tá komunikácia so zákazníkmi je veľmi, veľmi náročná. A musíte sa s nimi dohadovať, riešiť ich a tak ďalej. Je to súčasť biznisu, to je samozrejme, s tým treba rátať, ale ak budeme hovoriť o obchodovaní na burze, s akciami, s forexom a tak ďalej, tak toto jednoducho neriešite.
Takže priatelia, toto je 5 dôvodov, ktoré ja vnímam ako také veľmi motivačné alebo zásadné, keď uvažujeme nad tým, že by sme vstúpili do toho veľmi zaujímavého a atraktívneho sveta Wall Street, burzy a tak ďalej. Ale takisto, keď sa povie A, tak treba povedať aj B, že toto je začiatok, toto je ten prvý gombík na kabáte, ktorý zapnete a práve a častokrát tie ľahké dôvody alebo to, že niečo má relatívne nízko nastavenú latku vstupu, znamená, že tam aj veľká konkurencia a s tou veľkou konkurenciou v tomto takisto aj prichádza ďalšie úplne nevábne číslo, a totiž veľké množstvo ľudí, ktorí síce na burzu vstúpia, začnú, ale veľmi rýchlo prídu o ten svoj začiatočný alebo počiatočný kapitál, takzvane odpália alebo spália svoj účet. A možno keď to urobia jedenkrát, dvakrát, trikrát, tak v konečnom dôsledku ich obchodovanie na burze úplne prestane baviť, omrzí ich, pretože namiesto toho vábneho, sľubovaného a želaného zisku, tak im zostanú len oči preplač. Takže dávajte na to pozor, nechajte sa možno motivovať a rozmýšľajte nad tým, ale tak ako zvyknem hovoriť, všetko, čo sa javí ako veľmi atraktívne, veľmi vábivé, také žiarlivé, pozlátko a tak ďalej, tak má v sebe aj skrytú nejakú odvrátenú stránku. A o tej odvrátenej stránke, o tom, prečo neobchodovať na burze, tak o tom bude ďalšie video, ktoré si pre vás pripravím. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, prihlásiť sa samozrejme na odber tohto videokanála. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, teším sa opäť na videnie pri nejakom ďalšom budúcom videu. Majte sa dobre.